Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video je veľmi špeciálne, lebo poprvé idem vám oznámiť jednu veľmi skvelú správu a po druhé som nervózna. Asi prvýkrát, čo nahrávam video a točím video, som nervózna, pretože sa veľmi teším a to veľmi nie je dobrá kombinácia, keď idete nahrávať, lebo budem hovoriť asi aj rýchlejšie. Dúfam, že bude všetko rozumieť a ak určite chcete počuť o tejto skvelej správe, tak pozerajte ďalej. Nebudem vás dlho naťahovať, ani ja nevydržím, chcem vám to rýchlo povedať, tak to tak šplechnem. Práve sa pozeráte na novú Huawei ambasádorku. Veľmi sa z toho teším a dúfam, že sa tešíte so mnou a máte aj dôvod prečo, ale to vám o chvíľu poviem. Ja Huawei značku mám strašne rada od roku 2013, keď som ešte blogovala, zapela som sa do jednej súťaže, vyhrala som tam vtedy Huawei P20 a odvtedy proste... Takto sa to robí. Mám veľmi rada, takže dream come true. Je to veľmi skvelá vec a teraz prečo to hovorím? Prvá vec je, že sa začnete na mojom YouTube kanáli trošku viac stretávať s vecami od Huawei, s nejakými vlogmi, keď budem chodiť na eventy Huawei a tak, ale bude to všetko v mojom podaní, takže sa vám to bude veľmi páčiť. A najväčšia vec, najlepšia pre vás je, že budete v súťaži o dva mega telefóny. Prvý je Huawei P20 a potom neskôr uvidíme ešte kedy a ako, však budete ma sledovať, budete vedieť, to bude súťaž o Huawei P20 Lite. A tak ako ja som sa niekedy zamilovala do P6-ky kvôli súťaži, že som proste ten model vyhrala, tak verím, že jeden z vás, ktorý ho potom vyhrá a druhý z vás, ktorý vyhrá ten Lite, bude mať také isté zmyšľanie. Ja tu mám krabičku, celé som to otvorila, už som pozerala na ten P20, aby som vám ho predstavila a je mega krásny, a keď vám poviem, akú má farbu. Fú. Takto vyzerá obal, ak ste ešte nevideli náhodou dizajn Huawei, je veľmi minimalistický, takže viete, kto je minimalista? Ja. Takže som z toho nadšená a keď vám poviem, alebo rovno ukážem, aké je farby tento P20, tak odpadnete predok, má krásny, ale zadok je gold pink. To teraz závidím hocikomu, kto ho bude mať len v dobrom, samozrejme. Dizajn je brutálny, má krásne kovové okraje, celý je taký hladký, jemný, nádherný. Fotí nesmierne dobre, nesmierne krásne a ja som sa rozhodla, že jedno video venujem tomu, ako fotím na tento mobil a upravujem fotky na Instagram a pridávam ich, takže ak chcete ešte na toto videjko, tak poprosím lajky, komentáre a potlesk. Ne, srandujem, som natešená proste. Poznáte ma, keď som veľmi natešená, tak to takto vyzerá. Súťaž o Huawei P20 bude veľmi kreatívna, nakoľko je to skvelý fotomobil, tak to bude taká fotosúťaž Black and White. V priebehu 3 mesiacov sa na mojom YouTube kanáli zobrazí 6 videí, v ktorých budú súťažné čierno-biele fotky a vašou úlohou bude zistiť farbu predmetu, aká je reálna. Toto je prvá súťažná fotka a vy budete musieť uhádnuť a zistiť, akej farby sú moje papuče. Zapojiť sa do súťaže môžete na mojom Instagrame, takže tam si túto fotku nájdete a komentujte, aké farby sú tieto papuče. Prvá je bez nápovedy, ale potom neskôr uvidíme, ako sa vám bude dariť, možno vám dám v tomto videjku nejakú nápovedu, čiže ak budete chcieť potom lepšie uhádnuť na Instagrame tú reálnu farbu, tak si môžete pozrieť video a dávam nejaký hint. Prvá bude bez hintu, no a pointa je, že po týchto 3 mesiacoch z týchto 6 fotiek určím výhercu Huawei P20. Ako to bude prebiehať? Od 1 do 6 hodím kockou, zistím nejaké číslo, napríklad 3, pozriem sa na tretiu súťažnú fotku a dám random generátor na vaše komentáre a jeden zo správnou odpovedou proste vyhra. Som nadšená, dúfam, že aj vy. Prvá súťaž na fotkách, choďte na môj Instagram, určite ma sledujte aj na YouTube, aj na Instagrame, ja sa na vás veľmi teším, dúfam, že sa tešíte so mnou, posielam pusy. Pekný deň vám želám, ahojte.